pri sami ste mali možnosť vidieť, ako to všetko dopadlo. Marcel Kles teda naozaj zúročuje skúsenosti, napriek tomu, že ako sa priznal, že so štvorkoľkou toho ešte veľa najazdené nemá, ale roky predchádzajúcich skúseností sa oklamať nedajú. Matúš Svitok teda tretí a Petr Polák štvrtý predchádzajúce jazdy a teraz sa ženeme nasledujúcim pretekom, nasledujúcej rozjazde, kde Roman Šteplovič potvrdzuje môj odhad. Dokonca má za sebou Vlada Praženicu. Vlado Valo momentálne tretí. Rastu Lamoš tam bojuje. Pardon, s Romanom Šteplovičom, takže pardon. Sa tieto rozjazdy, na ktorej zatiaľ 139, takže Pavel Donhauser, pardon, Pavel Donhauser je tým prvým autom, zdialky som to trošku neodhadol, podstatné je, že Vlado Praženica druhý, Vlado Valo tretí a za nimi Roman Šteplovič druhý po tréningu, takže tomu prvé kola zatiaľ nevychádzajú. Praženica, štartuje číslo 129 vo veľmi tesnom závese. Pavel Donhauser už viackrát na to areáli osvedčil, že mu oslaní sedia. Dokáže tu nachádzať veľmi rýchlu stopu, ale tento raz to bolo takmer príliš široké. Skoro to Vlado Praženica pri nájazde na kopec využil. Suchšia stopa, ešte nebola dostatočne rýchla. Ešte jeden pokus, Vlado sa tam strká, absolútne nemilosrdne. Strkanica, Vladník na Vladník, Vlado Praženica, Pavel Donhauser. Tak, teraz si trošku Vlado pomohol. Dajme to na športových komisárov, ako posúdia tento jemný dotyk, ktorý na tomto blate úplne stačí, aby sa auto začalo stáčať. Samozrejme, že Pavel Donhauser musel korigovať, aby sa mu auto neprevrčilo celkom. Vlado Praženica sa dostáva týmto na prvú priečku. Pavel Donhauser druhý, Vlado Valo tretí. Za nimi Roman Šteplovič. Už je tu šachovnicová vlajka, ktorá ukončí túto dramatickú jazdu, teda mimoriadne atraktívnu až do poslednej chvíle, pretože pozrite sa, dokonca si tam dovoluje Vlado Valo na Lanči Delta. A budeme mávať, mávame teda víťaznú rozjazdu a postavenie na štarte z prvého miesta do druhej rozjazdy. Vlado Praženica, Pavel Donhauser, Vladimír Valo, prvá trojka, za nimi Roman Šteplovič. A Russell Lamoš takto škaredo naráža do zvodidiel, toto vôbec nebolo dobré. Evidentne celá pravá strana vozidla poškodená. Práve predné koleso nestojí rovno celé.